Teknis kurveni motil. Turbo. Čo tak kúkate? Nie je to môj bicykel? Ukradol som o tej kurve! Tomu buzerantovi z Horzikovej! Tomu škúľavému hajzlovi! Vraví mu! Na mojej ulici jazdiť nebudeš! A on aj tak jazdil ďalej, svida jedna! Tak som ho sledoval, čakal som ho v kríkoch, vyskočil som!